čo ste uvideli, dneska ideme hrať Geometry Dash, ale chcel by som poraziť tento level. Včera som porazil tento tryout, ja som sa posral, keď som hral. A teraz idem base after base. A som teraz na miku, takže mňa asi počujete lepšie než minulé videá. Toto bude trvať hodne dlho. Hej, keď nemáte odber na tomto kanáli, tak prosím dajte odber. Ja ani to tak nehovorím ako ostatní youtuberi, že dajte odber, ľudská poďte do ale áno. Prosím, dajte odber, veľmi mi to pomôže. Každý odber. Neviem, to je ako fakt to, čo je. Ľudia, hádajte, kde sme. Zas túto. Tu teraz neskapem. Prosím. O! Jo, keď dám ten. Prosím. Nemôžem skapať. Prdele. OK, som zas tu. Tuto, kde mi to furt nejde. Teraz nemôžem nikde skapať. Pochytal som tu hroznú časť. Toto by som mohol robiť. Snad. Toto musím. Bum, bam, bum, Fakt? Hádajte, čo teraz pijem. Moondrink. A ešte ho nájsť po Kauflandoch a po celom Slovensku. A ja som hrozný reklamátor, ale je fakt mega dobrý ten Moondrink. Teraz pijem aloe vera citrón. No tak, choďte si ho kúpiť a ešte je aloe vera normálny a jablkový. Tak ideme naspäť k videu. Keď ľudia, hádajte, kde som. Zas na tomto otravnom černom. Keď nepýtajte sa ma, jak dlho mi to tu trvalo, kým som sa sem dostal. OK. Hej, mám tu aj reagovať na nejaké videa? Na to do prdele, ja som si rozjel Moondrink na zem. Okruze. Ľudia, hádajte, kde sme? Na lietacom teraz, ne na tom černom. Toto je asi nejako 38. pokus. OK. Toto nemôžem nedať. Jak som to nemohol dať? Jak? No tak teraz vám ukážem, jak je toto hrozné, keď to robím. Ja určite skapem na niektorom a sa nedostajem na to lietacie, určite, ja neviem. Možno, ne. Počkaj, ja sa možno dostajem na to lietacie. Nedostanem, jasné, že sa nedostanem na... Hádajte, kde som? Na čiernu. Toto, hej, musím dať. Áno, môžem tuto skapať. Ja viem, možno tam kúkate profíci v Geometry Dash, ale ja nejsem profík v Geometry Dash. Ja som dal len prvé 4 levely. A to hrajem. To mám nainštalované možno tak týždeň alebo 2, to je na nic. Ja fakt neviem,
čo mám robiť, hej. Bum. Jej dáme, jak som sa mohol skapať. Teraz to dám. Jo, ja som na černom, ale verím. OK. Ja sa musím dostať na to lietacie. OK. Ne, jak som to tam nemohol dať? Jak to je vôbec možné? Jak to je možné vôbec? Hárajte, kde som na lietacom? Let's go! Ja som tak spotený. Poď. Toto nemôžem nedať. Jak som to nemohol nedať? Teraz vám ukážem, jaká je to otrava. Jaká je to otrava. Furt skapínať. Furt. A na konci videa, keď dopijem mundrink, tak dáme viečko a mi padne niečo dobré. Ja už som zase na letcu. Toto nemôžem nedať. Prečo to tam furt držím? Prečo by som to robil? Do prdel. Prečo, kde som? Pri skapači, jasné, že. Prečo by som to robil? OK, teraz mu ukážem celú cestu. Toto je také otravné celé toto furt robiť. OK. No, hovor, že to tam. OK, lietacie. Jak som to nemohol dať? Jak? OK, som zase na tomto debilnom čiernom, tak teraz nemôžem skapať. Poď toto dám. Jak som toto... To je také hrozné. Hádajte, kde som. Na úplnom začiatku. OK, to asi znelo veľmi čudné. Teraz to nemôžem nedať. Ja som tak hrozný v gomku. Keď sa teraz nedostanem na čierne, alebo tak ja idem skúsiť ťažký level, či mi pôjde. To bude hrozné. OK, tak najdem ťažký level. Jejdaj, jak som to nemohol? Hárajte, kde som na čiernom. Teraz neskapem ako predtým.
Hej, teraz vám ukážem, aké je to otravné. 64. Toto dám, toto dám, toto dám. Toto musím dať. OK, na čiernom. Prosím, nech si dostávam na komunikáciu. To čo som dal? Jo. Toto nemôžem nedať. Jaj, to je tak hrozné. To, čo ľudia, dneska ideme Minecraft, ale musím poraziť tento debilný level, čo mi tu furt nejde. Na hovno celý ten level. Teraz sa dostanem po ledace. Musím. Era 11 minút takéhoto debilného. OK, som túto. Toto nemôžem posrať. Čo som posral? Ja som to posral. Ja som to posral. OK, toto už musím dať. Teraz som bol na černom. Prísahám. Neviem, prečo furt hovorím, že zase toto idem ukázať, aké je to otravné. Ale idem. OK. Toto je Deluxe Max. OK. Černá. OK. Jako fakt. To nebola nadávka, OK. Kitty. Toto dám. Raz a naposledy. Prečo tam furt skáčem? Prečo? Posledný pokus, keď teraz toto nedám, tak ja idem na nejaký iný level. A len tak, OK. Potom na budúci diel to dokončíme asi. Lebo toto nemám šancu, že to dám. Musím to dať, že? Ja keď to dám, tak ja neviem, čo spravím. Ale ja nenávidím, keď nejakí typci, že snažia sa, neviem, poraziť geometrii dažďovou, že porazil som geometrii dažďovou a oni tam hrajú, vôbec im to nejde a potom, že skúsim to poraziť na budúcom dieli a potom ten diel nikdy nenatočia. Ale ako to len, ako niektorí takí, niekedy, väčšinou anglicky mám.
okej. Jo? Ne, prečo tam skáčem? Okej. Ja idem na nejaký teóriu. No. Tento mi vôbec nejde. Ja idem nejaký iný. A ja nejaký. Kde je? Blast Processing? Áno, tento. Tento mám rád. No. Mi sa to niekedy proste len tak vynule. Okej. Ja neviem, ak sa možno tak elektrodynam. Áno. Tento je dobrý. Ne. Ja ich tam nemám. Ja viem. Okej, toto dám. Ne, okej. Ale ja som chcel Clutterfunk. Tento. Ne. Akože mi idú tie ťažšie levely lepšie. A mám vám ukázať môj najobľúbenejší level. Počka. To je na Meltdown. To je Geometry Dash Meltdown. Keď nájdete, čo to je, tak mám to za chvíľku asi ukážem, asi určite áno. To je ako keby úplne to isté. Toto je ako keby úplne to isté. Toto je môj najobľúbenejší level. Videa, Viem, že som skapal to nepoď. Ne, ešte potom pôjdem z toho drinku. Skončiť. Tak asi aj končí, ale jedem zadať kód, prosím. Prečo? What? Čakaj, skúsim to ešte raz. Takže... U-I-M. Áno, Prosím, niečo dobré. Tu máte ten kód. Keď chcete, môžete ho využiť. A my vidíme sa u ďalšieho videa. Čuste.